Čaute, čaute, ja som Juraj a dneska som si pre vás pripravil jednoduchý recept a to sú cuketové hoblinky s brokolicovým pestom a lososom, tak poďme na to. Takže na pesto budeme potrebovať sol, čierne korenie, mandle, cesnak, parmezán, olivový olej a samozrejme brokolicu. Takže brokolicové pesto si zmiešame s hoblinkami cuketovými, pridáme rukolu. Zľahka to premiešame. Tak čo vám poviem, vynikajúce, skvelé letné jedlo, dobrú chuť.